Už ste si mohli všimnúť, že som dlhšie nenatáčal. Je to kvôli tomu, že som nevedel, čo vám natáčať. Takže dneska som si chcel zahrať túto hru, volá sa Standoff 2, je to ako CSGO, len je to na mobil a do komentu môžete napísať, čo môžem zahrať na budúce. Čiže ako môžete vidieť, moc som to nahral. Nemám to moc nahraté. Iba 51 hodín, som to za nejaké 3 týždne asi. A môžeme ísť hrať. Dám nejakú jednu alebo dve hry. Len som sa chcel opýtať v tomto videu, že čo mám natáčať ďalej, lebo už fakt neviem. OK, chcem byť attacking. Wow. Zoberiem si tie najlepšie veci. Mám 929 kg na tejto pištoli. OK, počkaj, tu niekto nie. Som krivý. Nevadí, samozrejme, teda osička. Dobre. Teraz ideme normálne. Ale nazovám si túto. Nebudeme míňať peniaze, aby... Hej. Nechcem míňať peniaze na to teraz. By som si potom mohol kúpiť nejakú lepšiu pištol. Toto náhodou zase dobrá. Sice nedáva veľa damageu, ale stačí to budem musieť. Není škaredý skin. OK, tu sú nejakí. Granáčiky. OK, niekto jedala. Ja som oslepený. Dobre. Ja tiež nemám nejak moc dobrú pištol. Dobre, ale plantím bombu, aby som mal nejaké najvyššie body. Dobre. Pekne zatiaľ. A stačilo mi to teraz na všetko. Keby som si kúpil nejakú pištol na začiatku, tak by mi nestačilo. Akože budem strieľať z túto. A keď už sa mi vybije, tak zoberiem túto. A najhržam už nožík. Jaj. To bola moja chyba. Som zle spravil. No, on mi dal jednu na hlavu. A 3 na čelo. Ja som dal iba 3 na čelo. Čiže to bolo zaslúžené. Hrá sa do 6, to je 1-0. Ešte sa môže stať hocičo. Asi si zahrám iba jednu hru. Hej, iba jedno, lebo to video by bolo potom dlho moc dlhé. OK. Ešte ideme pozrieť takto, tu sme ešte nebol. Pozrieť tu zhora na nich. Počkaj, tu niekto niečo hádže. Dobre. Koľko má životov? Dosť. Jaj. So zlú. $72 damage mi dal iba. 4 hitmi. Nie veľa. Slava pištol. Keby ste sa pýtali, že prečo je taký zlý zvuk, tak kvôli tomu, že nevedel som si nájsť mikrofón. Tu je. Musím ho napiť, ale...
že na budúcom videu už bude lepší zvuk. Napíšte, aké by ste chceli ďalšie video, či nejakú challenge alebo niečo. Ešte plánujem vydať video, že by som sa pýtal, že Messi alebo Ronaldo. To mám toto. To už som nejak začal točiť. Fúha. Ja. Som bol osratý. Dobre. Toto kolo prehráme. Oni sú 5-2. 4-2. Dobre, tak nie je to zase až také zlo. A je. Aké mám bombu? Hej, táto pištola je docela dobrá. Dáva 34 damage, táto dáva 35, to je iba 1 damage viac. Nie je zase až taký rozdiel. OK. Plantneme bombu. Toto som len navaril. 5, 8, 3, 4, 5, 5, 7, 6 a ideme. OK. Tu má snajperku. Či má snajperku? Keď tu nie je nikto, tak idem s týmto bojovať. Kde si ty? Kde je? Tu je. Dobra. Jak na to? Čo? Musím asi zapnúť trošku. Lebo nejak vidím, že to nejak nejde. Ok, utekam. Tak no, utekam. Ok, tu je niekto. Ok. A to čo bolo za kempený, jeden je furt. Ok. Ale to vieš prestrať cez krabicu. Môžu sa bendajú pozor. Postupil som to boke. No. Už len o 2 body, to je 1 kill. Som od druhého a prvého. Však keď dám 2 killy. Nie. No, tak nič. Musím dať 3 killy, aby som vyhral. Som mal toľko bodov koľko on. Teda viacej. OK. Ďalej idem. Pôjdeme túto cez trubku na Ačko. Sú pri debili. Kde som? Dobre. Nechám buchnúť. Sem kam chcem ísť, to hodím. To je nič potom. Čo, ja už som 4. Jeden bod od víťazstva. OK, bereme tvrdý kaliber už. A na tejto pištolke malinkej mám 27 kg, bo ona je strašne slabá. Čiže asi tak 10 hitov dať, aby niekto niekoho zabil. Tu už niekto je.
No. Bolo moc ďalka. Dobrá. Čo má za profilovku? OK, poď vín. Jedna v jedna s bombou. OK, ešte sa môže stať hocičo. To stihne. Hej, to stíha. Nič. Zasa. Jak vždy. Ideme proste, ideme jak najväčší skiller, len s malou pištolkou. S Desert Eagle. A tak to čo je zozadu zasa? 1 na 5 koní to ešte otočia. A mám asist. A 14 bodov, yes. A tak toho prvého už asi nedobehne moc. Ani druhého. Najmenej jedna hra, najviac dve posledné kola. Dobre. Teraz začína sranda. Snajperku svoju. A teraz zombu. Kurva. Čo nám chcel kúpiť? No, môžeme vyskúšať. Vyzerá strašne čudne na to pištol. OK, keď dám s týmto klač, je úplný dement. OK. Sa trošku zakempím. Dobre. Čo má za pištol? Nechám si túto. Počkaj, tá je moja? Není moja, tu nechcem. Jaj. 99, 1 damage iba. Dobre, to je strašne šitná pištol. Teraz kvôli tomu prehráme. To 1v1, chlapec, prosím ťa. Verím v teba. Poď. Áno. Je to tam. Dobre. Takže toto bola hra Standoff 2. A napíšte do komentárov, jakú hru by ste chceli vidieť ďalej. Čo sa tu hádajú? OK. Nic som nedostal, žiadny reward. Takže mám ešte moje skiny, aké mám. Potom mám moc dobré skiny. Takže to sú všetky moje skiny. Mám ich veľa. Dobre. OK,
Keď budete chcieť ďalšiu časť tohto, tak keď bude 10 lajkov, tak bude ďalšia časť tejto hry. Čaute.